Takže čaute ľudia, moje meno je Lamix a vítajte u môjho prvého tutoriálu, ako dať do Counter-Strike VH a ABčko a ďalšie hacky. Takže začneme prvým, tým bude, že si stiahneme túto zložku. Ja to mám v zipe a vy to budete mať buď vo WinRAR alebo v niečom inom. Tak ja neviem. Takže keď si toto stiahneme, otvoríme si tento počítač. Tento. Dáte lokálny disk C, nájdete si Counter-Strike a zostaneme na tejto stránke. Tak. Ja si to dám takto a teraz si otvoríme tú zložku, čo sme si stiahli. Tak. Počkáme. Takže vidíte, ja tu mám OpenGL. Mňa sa troška laguje, lebo ja natáčam cez Hypercountry, čo je takový pracovný. Tak, tento OpenGL si takto pretiahnete sem, lenže ja to nebudem tam dávať, lebo ja, ako môžete vidieť, tak som si to tam dal, ja si to potom odstránim. Tak, a keď to tam budete mať, tak dáte proste všetko XX, zapnete Counter, pardon, to som nechcel, dobre. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video, dajte po prípade like a odber, uvidíme sa u ďalšieho videa, tak čaute.